Však televízor čierny, tady toto trošku také, nie? No. Ale pekne. A ďalšie, mali sme dosť dlho tú takú, jak vy ste urobili, taká, čo to bolo bielo-bežové. Také jemné. Tak sme to chceli potom zvýrazniť. My sme asi naťahli také načo, nie? Nie také, jak steny sú, nebolo? Takéto bežové to bolo. Bielo, Už také. nepamätám. Áno, také. To je také výraznejšie. Hej. Krajšie, keď je také. Toto je pekne, keď je v stene, hej, a toto len vymýtne ten lištovanie, ak pekne urobil podľa mňa. Už to vyzerá. A ešte som chcela niečo ukázať v tej izbe. Dobre vieme, že tie mliečky, aké sú